Kde bolelo, tam bolelo. Bol deň ako každý tretí. Či druhý. Česť práci. Súdruh inšpektor Šumichrast. Ivan Rojko. Tak, súdruh inšpektor, ja táto vítam a ešte raz, nechcelo by, tuto je čierne na bílom. Podľa mňa je to jasná politická provokácia. Ivan, toto sa nerobí. Toto sa nerobí. Od svitu do vrútok len derina a derina. Ale veď správne má byť od svitu do mrku. Toto má byť akože vtipné. Povedzte pravdu, pán Rojko. Prečo sa tí vaši diváci na tom vašom Jánošikovi tak smejú? Kto im tento smiech organizuje? To som aj ja zvedavý, súdruh inšpektor, to som aj ja zvedavý, lebo ja som sa na tom ani raz nezasmal. Je pravda, že som to ani raz nevidel? Ale ani raz som sa nezasmal. Ivan, toto nedopadne dobre? No, organizujú, no. Diváci to organizujú. A tak diváci. A vedeli by ste mi povedať nejaké konkrétne mená tých divákov? Píšem si, Čulaga mladší sa nesmeje, no diváci sa smejú. Čulaga mladší si zapisuje. No, tak konkrétne všetci sa smejú. Teda, samozrejme, až tuto na pána Čulagu, ale tak tento ani nevidel. Súdruh inšpektor, dotyčný si robí ze strany srandu. A teda aj ze mňa. A evidenčne. Ivan, to není dobre, to nedopadne. Sa oni dosmejú, načisto im pominú dôvody. Počuli sme, že ste za vašu antisocialistickú činnosť, teda za toho vášho Jánošíka, dostali zo západného Nemecka honorár v markách a v tisícoch. Áno, máme informácie. Iha, píšem si. To sa ľahko potom volá, komu smeje, keď za to má zaplacené ešte aj v markách. No. A ja by som sa smál, keby mi placili ve valutách. Evidenčne. Asi vás sklamem, ale máte úplne zlé informácie. To už nechajte na nás. Ale aby som to skrátil, robíte zlé, veľmi zlé meno vám, všetkým vašim spoluobčanom, kultúre a celému okresu Topolčan. A to práve v tejto dobe, keď sa celá spoločnosť normalizuje po nedávnych pravicových útokoch a po príchode bratských spojeneckých vojsk, prichádzajú vám smutné časy, pán humorista. Z okresného zasadnutia stranického výboru mám pre vás to, čo sa už dalo dávno čakať. Je to zákaz umeleckej činnosti vášho divadla v okrese Topolčany až do odvolania. Ale na druhej strane aspoň máte pár rokov na rozmýšľanie. Česť práci. Áno, česť. No vidíš, Ivánko, a už si do ondev. Už sa ti nikto nebude smáť. Súdruh Šumichrast, ideme smer Čertová pec. Súdružky už nalívajú a súdruhová už sú naláty. Tak ako? Čo chceli? Čo ti povedali? Nič. Aj keď vlastne... Ale nič. Poďme radšej skúšať. Ale veď vidím, že nie si vo svojej koži. No, takto, Ľudská. Poďme k textu. Musíš to povedať tak viac výrazne, viac nahlas. Čo myslíš? No, čo chcú tvoje ruky a čo vidia tvoje oči. A komu to mám povedať? Tebe?
Tak najprv mne, ale potom zjaviska aj ostatným. Aha, takže takto, alebo takto, či takto, alebo obidvoma rukami. Hlavne obidvoma očami. Takto. Lenže tvoje oči to zatiaľ hovoria strašne potichu. Zosilni to. Neviem to oznamovať nahlas. To sa nahlas nehovorí. Vyhováraš sa. Toto sa hrať nedá. Tak to nehraj. Rob to ako naozaj. Očami? Hlavne rukami. Takto. Smelšie. Takto. Ešte smelšie. Dobrý deň. Pardon. Na ulici ma nasmerovali, že je to tu a že tu niečo nacvičujete. A mali pravdu. Ja som Hanna Hegerová. Dobrý deň. Teda to je prekvapenie. Akurát sme nacvičovali a... A dalo sa vidieť. Asi som neprišla úplne najvhodnejšie, nemám pravdu? Je toto možné? Tento maličký plac? Tak to je zázrak. Naozajstný zázrak. Tak tu ste po prvýkrát hrali toho vášho slávneho Jánošíka. Wow. Prepáčte, mohla by som si pochodiť po tomto malom javištiatku? Ale samozrejme, pani Hegerová, nech sa páči. Teraz je celé vaše. Ďakujem veľmi pekne. Aj môj otec s mamou tu kedysi začínali. Teda pravda nie na tomto javisku, ale v obecnom hostinci. Hrali vtedy takú smiešnú scénku o veľkej láske. Aha, a vy dvaja pokračujete v tom, čo oni začali, nemám pravdu? Tak tú scénu, takú zaľúbenú, vraj dokonca museli opakovať 3-krát. Tak ju teraz opakujte aj vy. Vaši ešte hrávajú ochotnícke divadlo? Ale kdeže? Otec robil na okrese, ale po nedávnych previerkách už nerobí. Povedali mu vraj, on je len povstalecký vojak a v povstane boli podstatnejší partizáni. Vrátili sa s mamou naspäť sem do Radošiny a ja sem dochádzam na víkendy, ale skúšame tu. Skúšate. A lepšie sa skúša vo dvojici. Tak ja všeličo s Ivanom skúšame a hlavne plánujeme. Najmä nové hry. Ale tak v pláne máme už aj dieťa. Zatiaľ máme preňho iba meno. Juraj, ako ten náš Jánošík. Tak to je úžasné. A ešte tu hrávate? Tak záujem o nás je, no najmä zo strany okresných funkcionárov. Teraz hráme všade, kde nás zavolajú, len tu už nesmieme. Tak to je smutné. Ja som vás videla prvýkrát hrať v Prahe. Veľmi ste sa mi páčili. V klube Rubín to bolo. Áno, v zákulisí to vtedy poriadne vrelo. A zrazu nám niekto priniesol správu, že v hľadisku sedí aj pani Hanna Hegerová. Tak to som veľmi rada. Veľmi sa mi páčia tie vaše piesne. Tak teraz ich spieva najmä tuto Ľudská. Ale tak Áno. niektoré spievame aj spolu. Tak nám nejako zaspievajte. Diváčka už toho netrpezlivá čaká, trieska. A aj pán šofér. Židič, pani Hegerová, židič. Pardon, židič. Tak nech sa páči. Slza to je posol srdca, malá ľudská chybička, nosí správy zahorúca, boskáva nás na líčka. Prepáčte, pani Hegerová, vy tú pieseň poznáte? Poznám. Prosím, zaspievajte nám ju vy. Áno, tak dobre. Nech sa páči. Slza to je posol srdca, malá ľudská chybička,
nosí správy za horúce. Poskáva nás na líčka. Rýchlo si tu vodu utri. Slovom už tu neplačte. A ja plačem, ale vo vnútri tú chybu mi prepáčte. A ja plačem, ale vo vnútri tú chybu mi prepáčte. Výborné, pani Hegerová. Tak tuto ste začínali. Zázrak. A čo také protištátne ste odtiaľto povedali? Tak najskôr to bola Ivanova poviedka o zmene režimu a potom taká nevinná veta. Zo západu sa blíži tlaková níž. Ale to by sa dalo aj zaspievať. Rýchlo si testament píš, blíži sa tlaková níž. A ako sa volal ten váš hlavný funkcionár? Teda, aký je ešte hlavný? Je. A asi ešte aj dlho bude. Nejaký Rudo Čulaga. Rudo Čulaga? Nech ti táto veta znie nepríjemne tvrdo, si hambou tohto sveta, Čulaga, Rudo. Ďakujem vám, ale my už budeme musieť ísť, tak dovidenia. Dovidenia. Tešilo nás. Dobrý deň, to je návšteva. Pekne vítam, súdružka Hegerová, v mene mojom aj v mene obce. Áno, nech sa páči, videli sme vás v televízii. Áno? Áno, ale tam ste vyzerali tlstejšia. A není ste. Velice friško ste schudli, no. Pozor na to. Prepáčte, neskoro mi nahlasili vašu návštevu. Ja som Rudolf Čulaga, som tu v mene stranickej organizácie Miestneho národného výboru, Zboru pre občanské záležitosti a ostatné zložky Národného frontu. Áno, prepáčte. Nech sa páči. A vy dvaja, čo tu ešte strašíte? Hádam, už stačilo tých vašich sprostostí. Čo? Smích? Prejde. Pardon. Víte, títo dvaja sú akurát z toho ich divalla, za ktoré sa nevyslovne hanbí celá naša obec aj okres. Zakál si títo robili srandu z pracujúceho ľudu a nášho hrdinu Jánošika. My sme vyplanírovali potok, v akcii Z sme dokončili kultúrny dom. Nádhera, vlastná tvorba, to keby ste videli, ty schody. Takový schody do nebe, postavit bych chtěl pro tebe. To by sa vám ľúbilo, aj vystupovalo, áno, na javišti, aj na schodoch. Prepáčte, a mohli by sme vás pozvať na Čertovú pecku, kam? Máte tu aj šoféra. Vidiče. Máte řídícího řidiče. Tak by sme mohli poprosit nastartovat voz a jeli bychom směr Čertovia 5. Nech sa páči. Prepačte. Najprv ja, potom. Ach, ľudí moji, my na tom Račkovarskom nič nevíme. My sa ti tam všetko dozvíme až posledný. Aj keď kedysi k Dubčeka zavolali hore, my sme sa ti to dozvedeli, až keď už bol Dubček na friško dávno zhodený dole. Aj ty slipky ti nám tam volá kozle nesa. Nevím, čo je s nima.
Preti bolo 7, 9, aj 12 vajíc glonky. A čili horko taško 1, 2, maximálne 3. A ich dobre krmím, a ich pravidelne opačujem. A neviem, furt také voľaké opršané, také smutné. Asi ich budú skapať z oču. A minule som ich akurát opačúval, keď volak do z ulice nám nakričal, že či nevím, čo je nové. Ach, reku, nevím, ne, ty slípky nič tu nepovedá. Že komunisti palili. A že už bude demokracia. Ach, a to bude zase mena penazí. Tak som sa ty lakol, že som slípku odhodil, tá sa lakla ešte vác a vluftezný slavajco. A reku, idem to tam porátať, koľko tam toho mám. A keď som urátal tých pár korún, tak som si povedal, môžu byť aj 3 demokracie. Ľudí moji, ale hneď som videl, že je zle. Hneď, jak som sa išiel po prvej schodzi kúknúť, že do tam zase sedí. Z blata do kaluže. Alebo z kaluže do blata. Je to jedno, tak či tak ste celý zablatení. Podpísali sme sa pod rezolúciu a vypočuli si volebný program našej novej ľavicovej obrodenej demokratickej strany. Poprosím teraz pána Šumichrasta z okresného výboru ľavicovej obrodenej demokratickej strany o krátky príhovor. Ďakujem. Vážené dámy a páni, som nesmierne rád a hrdý, že sa vám môžem prihovoriť práve z tohto miesta, takej slávnej obci, ako je tá vaša, ktorá dala svetu také slávne divadlo. Som naozaj nesmierne hrdý, že som pri nástupe vašich divadelníkov bol osobne pri nich, a dokonca som pri nich aj stál. Je to naozaj úspech nás všetkých. Vážené dámy a páni, prežívame historické okamihy. Starý prehnitý systém, založený na pretvárke a lži, odchádza, tak povediac, na smetisko dejín a my všetci spoločne sa vraciame k najzákladnejším demokratickým a humanistickým princípom. Všetkých nás prenikol dých a duch slobody a viery v lepšieho človeka, v ktorom už nebude mať priestor nenávisť, lož a faloš, ale bude prevládať láska a porozumenie. My však budeme iní, celkom iní. Načisto odzvoníme starým praktikám a všetci spoločne budeme veriť v zrod nového, lepšieho človeka. Nech láska a pravda víťazí. Ďakujem. Ďakujem pánovi Šumichrastovi. Chce sa ešte niekto vyjadriť alebo má nejakú pripomienku? Ja sa hlasím, aj som za. Tak ešte sa hlási váš predseda prípravného výboru ľavicovej obrodenej demokratickej strany, pán Rudolf Čulaga. Nech sa páči. Ďakujem, dámy a páni. Musíme poďakovať novým pánom z okresu, že nás došli tak pekne informovať o našich nových vecách, čo nás čakajú a nových, jak by som to povedal, myšlienkach a vetroch, ktoré k nám dujú prámo, jak by som povedal, z okresu, teda Stopolčan. Viete, ja se všetkým súhlasím, áno, súhlasím, aj to dvakrát podškrkujem, ale ja mám len takú jednu faktickú pripomienku. Kúkam tu do tých lajstrov, vážení, do tých papírov a vidím, že všetko ste nevyplnili. Ty kolónky sú není všetky vyplnené, treba celé meno aj rodné číslo. Áno, takže ja vám to dám ešte raz kolúvať a potom mi to prosím pekne vrácte. Ja to musím odezdať, to by potom prísť čítavaní a na okrese mohli mať problémy. Tak ja len toľko. A ešte tak na záver by som chcel povedať, že naši noví podnikatelí z jednoty, či už pravda po novom restaurant Cafe Adagio, nás prišli pozbudziť a podporiť, tak nám pripravili tuto v našej svadobke novej, také malé a možno aj väčšie občerstvenie. Takže nech sa páči, smer Čertová Pec, smer Čertová Pec.
politika, s národom to nejde. Politik si ľahko zvyká byť vždy vpredu v čriede. Zrazu len tak mimochodom niekto ti tu velí. Tí, čo vošli zadným vchodom z tribún prevraveli. Dobrý s nami a zlý bokom a smer Európa. A vykročme rázným krokom, nech je po nás stopa. Dobrý s nami a zlý bokom a smer Európa. A vykročme rázným krokom, nech je po nás stopa. Meniť možno politika, na to sú tu voľby. Ešte keď len strana vzniká, už kandidát voľby. Dajte aj nám taký úrad, keď sa všetkým dáva. Na funkcie vytvorme rad, novým stranám sláva. Dobrý s nami a zlý bokom a smer Európa. A vykročme rázným krokom, nech je po nás stopa. Dobrý s nami a zlý bokom a smer Európa. A vykročme rázným krokom, nech je po nás Stopa. Dobrý deň. Dobrý deň, pani Betka. Dobrý deň. Teší ma, že vás vidím a som aj naozaj rád, že ste prijali moje pozvanie. Prosím, sadnite si. Tak vy ste Juraj, Šimonov vnuk. Ak sa pamätám, otca Ivana som v 50. priviedla na tento svet. Prosím, nevykajte mi. Ja som Juraj. Ale veď tykať pánovi režisérovi, to sa veru nepatrí. A vám sa darí. Videla som, aj čítala. Povedzte, Juraj, aj vy ste jeden z tých, čo si myslia, že už žiadna strana, žiadna minulosť, žiadna viera? Viera? Viera áno, ale povedzme skôr viera v seba. Čo zle hovorím? My sme kedysi verili všetkým tým novým myšlienkam, ktoré prichádzali najmä z východu. A my vtedy mladí a neskúsení sme ich chceli premeniť na konkrétne činy. Viete, veľké myšlienky, tie už podľa mňa vyšli z módy. Ja si osobne myslím, že človek si dnes poradí už iba s tými jednoduchšími. Asi vám ani nemám veľmi čo povedať. Historické idei sa minuli, nadávať sa mi nechce, ani fňukať. Dnes mám vysoký krvný tlak a dala som si robiť nové zuby. Bolí to? Áno, keď brúsia Ale strašne. nie, zuby nie. Bolí to, keď človeka zradia veľké myšlienky? Ale nás, pán Rojko, myšlienky nezradili. Ale ako to už býva ľudia. A najmä tí, od ktorých by to človek najmenej čakal. Alebo by ste nám mohli v chystanom filme pohovoriť o tom, ako prichádzajú ľudia na svet. Vy, pani Jančovičová, ako bývalá pôrodná sestra, toho viete najviac a, ako sa povie, aj z prvej ruky.
Čo, skúsime to? Vyskúšajme. A akcia! Veru, vždy, keď som priviedla na svet nového človeka, tak som si povedala, aha, ďalší, čo prišiel spasiť svet. Možno kedysi mal byť taký aj môj otec. Nový človek. Funkcie a skúsenosť ma odučili veriť v nového a najmä iného človeka. Viete, všetko sme robili ako si chvatom na pochytre. Vonkoncom nie s novými, ale so starými ľuďmi a zlými praktikami. No ale niečo ste predsa urobili. Nespali ste. Ale málo a zle? Tak sa to dnes hodnotí. Mohli by sme to začať rozprávaním o pôrode. Pani Betka, ak sa môžem spýtať, máte vnúčatá? Tie žiaľ nemám. To mi je ľúto. A vlastne som sa ani nestihla vydať. Funkcia bola moja celoživotná družka. A socializmus celoživotný druh. Viete, Juraj, ja som skutočne verila tomu, že keď ide o blaho ľudstva a spoločnosti, tak treba odložiť všetky osobné záujmy a všetky sily sústrediť pre blaho celku a spoločnosti. Banujete? O nie, nebanujem. Iba mi je trochu trpko. Vlastne dosť trpko. Dosť. A dosť. Veď hádam, nebudete len mňa nakrúcať. Áno, áno. Pani Betka, ďakujem vám ešte raz. Prosím. A nech sa vám dobre robí, budem zvedavá. Ďakujem vám. Dobrý deň, pani Betka. Šimon, ty si ale zostarol. Napodobne. No sadni si, dedo. Už tu na teba čakám. Ale víš, ja toto nemám rád, chlapče. Ale ľudí to bude zaujímať, dedo. Naozaj nemáš sa za čo hanbiť. No ja nie. Ale tí druhí by sa aspoň trocha mohli teda. Ale tí nevedia, čo je hanba. To nie je ich disciplína. A o čom ti to mám hovoriť? No, o tom, ako si s babkou hral divadla. Ako si stratil svojho kamaráta Lojza v koncentráku, alebo ako si zakladal družstva. To je téma. Detko, hovor, čo len chceš, ale hlavne hovor. A tak, ako to iba ty vieš. Priamo a pravdivo. Pripravený? Akcia! Hanba. Hanba ma oblíva. Z družstev sa stali farmy a z farmárov podezriví podnikateli. Však my sme im to vlastne celé pripravovali jak na tácke, keď sme to tým rolníkom verejne a na silu králi. Dedo, skvelé. Naozaj ti ďakujem. Bábka. Vnúčik môj radosný, rada ťa vidím. No tak som sa aj vyštafírovala, dobre vyzerám. Vyzeráš úžasne. No, kde si mám sadnúť? Tu si môžeš sadnúť a môžeme aj začať. No dobre, tak mám trochu aj trému. Ale z čoho ty môžeš mať trému? Tak víš, no, už sú to roky. Akcia! Keď sa môj Šimon, teda tvoj dedo Jurko, v 45. vrátil z koncentráku, dotedy ešte žila aj moja mama. Predstav si, on nám prámo tam pred dverama vykopal studnu. Taký on bol. On tomu naozaj veril.
Verejú, že keď bude dosť čistej vody, bude aj menej špinavých ľudí. Áno, on tomu verejú, aj keď sme chvíľu boli na okrese, že tento život sa dá a aj musí prežiť čestne a čisto. Tomu sa však dá len veriť. Ináč je to ináč. No, to ale vonkoncom neznamená, že by sme nemali kopať studne a že by ich nemalo byť vác. Aj keď môj skromný názor je, že na špinavé ruky len čistá voda nestačí. No, čo? Babka, skvelé! Dobre? Čo skvelé? Úžasné! Veď ty si to tak povedala, ako by som to ani ja nedokázal povedať. Však ja už ani nevím, čo som ty tam hovorila. Vystrihni si, čo sa ty tam nehodí, lebo však víš, není som ja herečka. Ale si. Teda bola si, ale výborná. Veď aj ľudia na dedine mi tu hovoria, že áno, ty si dobrý, ale tá tvoja babka, to bola herečka. Veď ona vyšla na javisko a javisko bolo jej. A keď ste s dedom hrali aj tú scénu, ako ste sa objali, veď o tom sa hovorilo roky. A aj tá známa ľúbosná scéna s boskom, tu ste koľkokrát museli opakovať? Hádam aj 3-krát. Je to preč, vnúčik môj. Je to preč. Vtedy sa hralo celkom inače divadlo, aj ináč. Veru, nebolo to také dokonalé ako Čil. Ale malo to toto, babka, tuto. Ja viem, nebolo to možné umenie, ale malo to srdce. A to je 1000-krát viac ako nejaké naduté umenie. Veru, malo, Jurko môj. Čil majú ľudí len jediného boha, penáze. A za tým sa ženú 24 hodín denne. O všetkých vedá všetko a o sebe nič. Jaj, a čo je najhoršie, vnúčik môj? Oni vlastne ani vác vedieť nestú. Ja aj musím ísť, lebo na šporhelte som nehala večeru, tak dojdi, dolky robím tvoje obľúbené. Ďakujem. Ja, vidíme sa. Ahoj. Kde to má vyprávať, panáčik? Pán Čulaga, dobrý deň. Dobrý deň. Tu priamo do kamery. Môžete si sadnúť. Do kukátka. Áno, do kukátka. Je. A čo chcete ode mňa očuť? Vás chceme počuť, pán Čulaga. Veď zažili ste si to až. Mohli by sme kľudne to vaše rozprávanie začať na také 2 témy. Čo sa mi v živote podarilo a čo sa mi v živote nevydarilo, alebo nejaký iný váš životný príbeh. Nechám to na vás. Dobre. Pozrite sa do kukátka. A akcia. No šlak ma ide trafiť. Z tých, čo sa tu odrazu toľký naplemadili. Nejakí holohlavý, bezkrky, vypasený darmožráči. Ja nevím, kde sa to aj mohlo nakočiť taká sorta ľudí. A k tomu ešte aj tí parlamentní tajtrlici a nejakí komedianti. No bodaj mi ich všetkých šlak trafil. Švargu jednu smrlavu. Stop. Oj. Stop. Pán Čulaga, no tak ešte raz. Skúste menej všeobecne a viac konkrétne. Napríklad nám povedzte o tom, ako ste žili v povojnovej obci. Ako ste zakladali družstva, alebo napríklad osud vás a Richtára Vičana. To by bolo dobré. Pán Čulaga, skúsme to ešte raz. Akcia. No, hovorím susedovi Gustovi. Gusto, očuj, není na dobré medziľudské vztahy. A Gusto na to, to si dobre povedal, vidieť, že máš dlhé roky prax ve funkcii. A ja mu na to hovorím, Gusto, očúvaj ma,
ale není na to, keď sa tí medziľudské vzťahy aj tak pekne dodržujú. A Gusto mi na to hovorí, no vidieť, ty si múdry, ty si študovaný, toto si velice pekne povedal. Vidieť, že si celý život nide nič nerobil, len si desik na úrade upevňoval tí medziľudské vzťahy. To reku tak na úvod. Lenže potom nad ráno ja som išiel do šopy, zebral som rebrík, dvoják, pilku, preškrábal som sa susedovi Gustovi do humna a z hrušky som mu ochmásal všetky konáre, čo viseli do mojho humna. No, a keď sa tam potom tak rozkúkam, vidím, však on tam má ešte aj slivky, aj marhulu. Ja ti dám ti hnida jedna smradlava. Však to by tiež voľa kedy mohlo vyrosť a robiť tým mojom humne. Tak som mu odpílel aj ty. A takto si ja predstavujem tým dobré medziľudské vzťahy. Byť prámy, konkrétny a dôsledný. Tak, a aj stačilo, vy kapitalisti, podnikateľ, čím by ste bez nás boli? Čo by ste mali bez nás komunistov? Akurát tak, holérite, holérite. Pán Šumich-Rast, dobrý deň. Teší ma, že ste sem prišli, ale aj ste ma prekvapili. No, teda, že ste vôbec prišli. Prečo, veď my sa predsa nemáme za čo hanbiť. Vy ste, tuším, syn Ivana Rojku, že? Viete, že sa na otca vôbec nepodobáte? Možno na prvý pohľad. Téma bude len jedna, tak ako sme si spolu písali. Prosím. Ďakujem. Keď vám poviem akcia, tak sa pozriete do kamery a môžete začať rozprávať. Jednoduché. A akcia. Je mi trochu ľúto, vlastne trochu dosť, že som sa, teda konkrétne aj ja, nedočkal väčšej vďačnosti. Áno, veď bol som to práve ja, kto tomuto vášmu divadlu dopomohol k sláve. Veď keby som ich na začiatku 70. rokov osobne ako kultúrny pracovník neposunul z okresu do Bratislavy a stade do celého sveta, boli by skončili a upadli niekde do zabudnutia ako mnohí iní. Nečakám nejakú veľkú úctu a vďačnosť, to sa od tejto vulgárnej a arogantnej spoločnosti čakať nedá, ale možno by stačilo jedno obyčajné slovíčko ďakujem. Stop. Tak, pán Šumich-Rast, ja vám teda ďakujem. No, konečne. No poďte, už tu na vás čakám. Počúvajte, chcel by som, aby tá scéna, tá ľúbosná, aby rámcovala celým filmom. Tu, ktorú hrali aj vaši rodičia. Rozumiete mi, nie? Skúste sa postaviť sem. Alebo nie, radšej tam. Jurko, a ako to máme hrať, tak vážne, alebo tak naivne, pochotnícky? Neviem, či to tak budem vedieť. Veď ako to oni hrali, to si už hádam ani nikto nepamätá. Isté to vtedy bolo veľmi jednoduché. No, také by to bolo dobre zahrať aj dnes. Ale predsa, mal by byť za tým istý náš názor. Teda akože niečo hovoríme, ale pritom si myslíme úplne niečo iné. No to by bolo najhoršie. Myslíme si to, čo si aj oni vtedy mysleli. Veď si to aj myslíme, či nie? Hrajme to tak normálne, hádam to aj oni tak hrali. Skôr nehrali, ale chceli. Teda ani nehrali, ani nemysleli. Viete, oni sa vtedy len strašne ľúbili. Skúste to tak aj vy. Ten text je taký
Ako by som to povedala? Ten text je presne taký, aký by mal byť. No aký vtedy bol. A to je na tomto najkrajšie. Tak Jurko ako? Naivne alebo pochotnícky? Hlavne od srdca. Tak to bude najlepšie. Čo, pôjdeme? A poďte trochu bližšie. Ale bližšie k sebe. Veď sa snad ľúbite, či nie? Akcia! Ja viem, nerada ma vidí tvoja matka, Aj tvoja matka na mňa zahliada. ale ja... Čo ty? Povedz. No povedz. Napriek všetkým prekážkam tvojej rodiny a celého okolitého sveta, A ja. Napriek všetkým prekážkam tvojej rodiny a celého okolitého sveta. budem počúvať iba hlas môjho srdca. Je to ten najkrajší a najspravodlivejší hlas. Čo ti vraví, drahý? Ľúbim ťa, láska moja. Ľúbim ťa, láska moja. Skvelé. Ach, ľudí moji. Všetky bostorky tedy predpovedali koniec sveta. Teda, keď ma pri ten rok 2000. No a prišova nič nebolo. Rok ako každý druhý. Akurát mne v záhrade vyšli všetci egreša z ryby z lama. A večer, keď som sa kúkol do zrkadla, bola do toho tady na mňa žmúrka. A veru vyzerala ako smrť, čo si ma prišla zad. Smrť to je tiež taká zvláštna matrona. Tedy badne tak príde, sadne si na kanapu, pohom prla nohama a za chvíľu zasa odíde. Aj moju mladú ženu si tak prišla z ničoho nič zobrať. Chudera. Ani sa do chodku nedožila. A tak sa nám tešila. Na cintoríne tedy nebolo nikoho. Ani spevačky tam neboli. Vždycky tam vyspevujú, keď vlakov pochovávajú, že sa až mŕtvi hroboch obracajú. A keď umrela moja mladá žena, nemal kto spívať. Tak čo som mal robiť, no? Postavil som sa ty na kraj hrobu a začal som spívať sám. Dobrú noc, má milá, už sladko spí. Všetci tí ma potom uhovárali, že som velice radostne spíval. Že som sa asi tešil na ten jej dochodek. A čo vám budem vyprávať? Ľudí sú pravda všelijakí. Na po pohrebe som ty šiel rovno cestou domov, však nepôjdeš po pohrebe vlastnej ženy. A či mi veríte, či nie? Ja som ty doma čakal 3/4 hodinu na večeru. Ja som mal starý, ja som zabudol, že tá moja žena už je na cintoríne. A zrazu ty mi ostalo smutno. A mne nebýva smutno. A bolo ty mi smutno. Ja čo vždy hovorím, že u nás môžu byť maximálne smutné vrby a nie smutní ľudí. Mne ti bolo smutno. A nevedel som, čo s tým mám robiť. Ale potom mi to prišlo na rozum. Reku smutek, ja ti dám, ty tu nebudeš. A obchal som si takto ruku pod kabát a začal som sa čiglať, aby mi to bolo veselšie. A bolo ti to také všelijaké. Ja keď sa smutek stretne so smíchom. Ľudí moji, bolo ti to presne také, jaké to môže byť len v ozajstnom živote.